Kamaráti, ahojte, vítam vás pri ďalšom videu a toto video bude pravdepodobne dosť výnimočné, pretože dnes si idem zabehnúť svoj najdlhší beh a je to trailový beh, volá sa to Od hradu k hradu, je to takmer 37 km s prevýšením 1300 metrov, takže bude to zase niečo iné, na čo nie som úplne zvyknutý. Predsa len polmaratóny po rovinatom povrchu je úplne niečo iné ako traily po kopcoch, takže som veľmi zvedavý. No ja sedím v aute, premiestňujem sa na miesto, kde ma zoberie autobus na hrad Beckov, alebo respektíve do dediny Beckov. Tam si nechávam veci, tam sa prezliekam, tam si robím registračné číslo, alebo tam robím registráciu. No a o 10:00 štartujeme, tak držte palce, počasie je asi takéto. Začalo nám pršať, takže som zvedavý, že či ten môj úbor, ktorý som si zbalil, to všetko vydrží, pretože nebol som úplne pripravený na takéto počasie. Držte palce. Je nám zima jak v ruskom filme. Prvý kopec dám. Nie je to medlízať. Takmer 3 km. Konečne trošku kopce, také mierne zbehy, tak som to konečne trošku rozbehol, ale zatiaľ teplovka paráda, zóna 2 na hranici, zóna 3 a momentálne tempo 4,55. Tie lesy sú teraz úplne že nádherné. A odopol sa mi hrudníkový pás, takže musel som na chvíľku zastaviť, ale už je späť. Priemerné tempo 6,08 a ďalší kopec. No nie je to nádherné? Krása. Masakrálne výhľady. Milujem to. Kámo, tak na tomto som sa skoro zalebal. Akože normálne ospravedlňujem sa za škaredé slovo, ale kámo, takú šnúru som dal skoro, že keby som normálne nebol parkourista, tak ma veze odtiaľto vrtuľník. Brutálnu šnúru, ty kokos. Každopádne už viem, kde som. Pred chvíľočkou som zabudil. Temer, ale pozri sa na toto. Sme kúsok nad Celcom. Za chvíľku bude občerstvovačka za 1,5 km. Takže prvý gelik si dám a bežíme ďalej. No môže to tu byť taká krása? Úžasné. Ešte takto. Nebudeme sa naháňať. Banánik, dáme gelik a ideme na to. Tak toto kopčisko je masaker. Ty kokos. No, 170 tep. Ale idem ho skúsiť vybehnúť. Poďme na to. Kokos, ja musím nastaviť niekedy a proste takto vám to ukázať, aby to nebolo roztrasené, že aké výhľady tu zažívam. No proste krása. Odteraz už len traily. Nič iné ma nezaujíma.
Kámo, mám, že 16. kilometr a celku dosť. Úsmev na tvári už trošku zmizol. A keď si mám predstaviť, že mám ísť ešte raz toľko, plus ešte 4-5 kilometrov. Strach a hnus. Fú. Už ma serú aj tie výhľady. Srandujem. Idem si dať gel. Tretí gel v sebe. Dal som si aj jonťačik na občerstvovačke do flačky. Ešte aj s elektrolitmi. Za chvíľu 17. kilometr a zasa mi odpojil hruďak. Takže idem si ho napraviť. Neviem, či to vidíte, ale to je tak krásny rozprávkový les. Ty kokos. Krásny les. Pestrá, krásna zelená farba. No úžasné. A všade blato. 21. kilometr. 2 hodiny. Akože nemôžem povedať, že nohy mám úplne v pohode. Už sa vytratil ten úsmev z tváre a nohy mám jak z kameňa. Tempo 5,47. Trošku to ide z kopca. Idem si nahodiť trošku tempo. Nech trošku vytrasem tie nohy, lebo dropčím. Akože ešte 16,5 kilometra. Kokos. Už som takmer v Mnichovej Lehote. Cítim trošku priedušky. Dúfam, že nebudem mať zápal priedušiek. Ale samozrejme hneď si dám čaj, keď prídem. Lebo je dosť studený vietor a vzduch. Čoskoro som v Mnichovej Lehote. Tu chodievame venčiť psa. Takže už viem, kde som. Čož mi psychicky a mentálne pomáha, lebo už viem, kade mám ísť, pretože väčšinu času bežím sám. A mal som asi také 3-4 miesta, kde som sa musel zastaviť, ty kokos, a pozrieť si GPS-ku, lebo nevidel som pásku, nevidel som značku, ale už viem, kade mám ísť. Za nejakých 5 minútiek som v Mnichovej Lehote, potom som Blahou nad juhom vybehnem Lúčky a som na Brezine a cieľ, takže máme 22. kilometr. Soblahou, baby! 26. kilometr. Ešte 10. Dal som si 4. gel. Wow! Kámo, nohy mám jak bizon, ty kokos. Teraz normálne 600 kilové nohy. Brácho, keď prídem do cieľa, tak zožerem normálne Brezinu celú. Jak likožrút, ty kokos. 30. kilometr, kámo, a vyplo mi nohy. Čo ti je? Práska. Fú, tak poďme. Zobud sa, akože nohy mám extrémne mínus. Hlava funguje, ale nohy sú mínus, ty vole. Tak toto som ešte nežral. Priatelia, ešte 6 kilometrov. Ale denník nádejného Kysučana, no není tu krásne. Bežím tu sám. Kvôli čomu to robím? Ak toto video nebude mať 1 000 000 videní, tak začnem piť pivo a žrať McDonald's. To asi nie. Poďme. Daj tam len ten subscribe. Daj tam ten like. Pretože ja tu trpím. Bože, to je krása. Jaj. Konečne slniečko. Kamaráde. Strašne si tu prehováram do svedomia. Čo toto je? Kámo, to nie sú moje nohy, to je neuveriteľné. Tak toto som ešte nežral. No nič. Bomby! Posledný gel padol za obeť.
necelé 4 km. To dobojujem, to hádam, to dobojujem. Fú. Krče, odíďte, až. Záchrana! 33. km. Našupoval som teraz pri poslednej občerstvovačke kofeínový gel, hroznový cukor, jončák. Kámo, cítim sa jak Hulk na steroidoch. Brutál. 34. km, necelé 3 km. Práve som zažil, ešte teraz som normálne z toho hotový. Práve som zažil normálne emočný výlev, kedy normálne, že extrémne bolia nohy a pánva, ty vole, bežím fakt z posledného. Ako je to masaker, fakt, to si človek proste musí zažiť. Obdivujem všetkých, ktorí behajú viac ako maratón, viac ako 20, obdivujem všetkých vlastne, ktorí behajú. Ale toto som si momentálne, nie že siahol na svoje dno, ale je to zaujímavý pocit zažiť to prvýkrát. No ale by som to dopovedal, normálne sa mi spustil plač, ty vole, a som hotový. Ja vôbec neviem, jak kokos. Wow, v živote som nemal taký pocit. Neviem to ani opísať. Bolesti, vďačnosti, šťastia, frustrácie. Wow. Akože s týmto som sa musel s vami podeliť. Poďme to dobojovať. 34,29 km. Posledné 2 km. Áno, prežil som to. Už nikdy viac. Nikdy, Javor, nikdy. Kokos. Už je koniec? Áno. Zase? Áno. Naspäť pre Batok. Že čo? Naspäť pre Batok. No. To sme tam zabudli. Akože poviem, že zatiaľ v rámci športu som dobre, väčšiu bolesť som zažil pri parkoure, samozrejme, keď sa mi stal úraz, ale toto je úplne iná bolesť. Ja ani neviem, čo mám povedať. Nie je to ani maratón, takmer. Ale siahol som si teraz, siahol. Nič. Ideme ďalej. Konec dňa sa obliec rýchlo. Už sa slimáčim tempom. Teperím z Breziny domov, dole kopcom. Mám pocit, že cítim absolútne každý jeden sval v mojom tele. Každopádne gratulujem víťazom, parádny výkon, akože 2,5 hodiny, to je masaker. A ja som mal 3 hodiny 39 minút a priemerné tempo 5,59 a v celkovom poradí som skončil 15. Takže za mňa absolútna spokojnosť. Vôbec som netušil, do čoho idem. Alebo možno tak tušil, ale vlastne netušil. Takže v top 20 som. Do 4 hodín som to chcel dať, takže svoj limit som dodržal, takže som šťastný. A idem si dať strašne horúcu kúpeľ a idem sa nájsť. Takže ešte raz dajte subscribe, like a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.